Ak si myslíš, že tvojim najväčším nepriateľom pri chudnutí sú sladkosti a cukor, možno sa mýliš. Veda naznačuje, že to môže byť práve šťastný vzťah. Rozsiahla štúdia potvrdila, že vstup do manželstva je priamo spojený s nárastom nadváhy a tento efekt je ešte výraznejší podľa dát u mužov. Po svadbe ich váha narastla o 5,2 kg. Ale pozor! Druhá štúdia šla ešte hlbšie a zistila, že čím si vo vzťahu spokojnejší a šťastnejší, tak tým je väčšia pravdepodobnosť, že priberieš. A dôvod? Teória hovorí, že keď sme spokojní, podvedome poľavíme či už v strave alebo v pohybe. A klesá naša motivácia udržiavať si top formu, aby sme zaujali našeho potenciálneho partnera. Takže ak si vo šťastnom vzťahu a tvoja polovička sa o teba až moc dobre stará, gratulujem. No maj sa na pozore, môže to mať vplyv na tvoju formu. Označ niekoho, na koho to sedí a pre viac tipov ma sleduj.